Dovolujeme si vám ponúknuť náhradu za objednávací systém Medikarta. Medikarta ukončila svoju činnosť a preto sme pre vás hľadali náhradné riešenie. Systém sa nazýva Hilby a základná obrazovka, ktorá sa vám otvorí po kliknutí na link na našej stránke, vyzerá nasledovne. Vaše možnosti sú objednať si službu s termínom, teda objednať sa na vstupné alebo na kontrolné vyšetrenie, alebo podať žiadosť na vystavenie receptu. Na stránke máte aj kontakt na podporu, tu na v dolnej časti support@hilby.com v prípade, že by ste sa nevedeli orientovať podľa tohto návodu. Služby s termínom si otvoríte tak, že kliknete na objednať službu, vyberiete si pracovisko a objaví sa vám ponuka na kontrolné alebo na vstupné vyšetrenie. Podľa toho, či sa chcete objednať na kontrolu alebo idete na prvé vyšetrenie, si vyberiete z týchto dvoch možností. Po kliknutí na v tomto prípade kontrolné vyšetrenie sa vám zobrazí najbližší možný termín. Ďalšie termíny sa zobrazia potom, ako kliknete na toto okienko s najbližším termínom. Z ponúknutých termínov si vyberiete deň a hodinu, ktorá vám vyhovuje. Na to, aby ste mohli zrealizovať objednávku, musíte zadať vašu mailovú adresu. Dáte poslať kód, ktorý vám príde na danú mailovú adresu. Po doručení kódu na mailovú adresu si ho zadáte buď ručne, alebo si ho dokážete z adresy skopírovať. Kód bol doručený, skopírujeme si ho a vložíme, klikneme na overiť mail. V prípade, že ste už na danú mailovú adresu zadávali základné osobné údaje, tie sa vám automaticky načítajú. V prípade, že nie, musíte zadať meno, priezvisko, e-mail, telefónny kontakt, dátum narodenia, rodné číslo, odkliknúť súhlas so všeobecnými obchodnými podmienkami a s podmienkami ochrany osobných údajov a kliknúť na tlačítko Pokračovať. Objaví sa vám sumár objednávky, kde vidíte termín, pracovisko, môžete zadať poznámku, vaše kontaktné informácie a potvrdiť záväznú objednávku. Táto rezervácia bez uhradenia je aktívna po dobu 15 minút. Pokiaľ do 15 minút neprebehne úhrada za služby portálu Hilby, vaša rezervácia bude zrušená. Štandardným spôsobom vyplníte údaje platobnej karty a prevediete spoločnosti Hilby poplatok za ich služby.